krajine, kde sa piesok lial a kde sa sypal vodopád, bývala včielka nezbedná. Ten, kto ju poznal, mal ju rád. Tá včielka, čo vám o ní spievam, to je Mája. Veľká, malá nezbednica Mája. Lieta svetom sem i tam, stále za ňou utekám. Ak dnes k nám letí naša kamarátka Mája, veľká, malá nezbednica Mája. Mája, naša včielka Mája. Mája, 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 leď rýchlo priamo k nám. Hajte, povedzte heslo. Brezový lesík, liesky, krokusy. Tak choďte. So pár hltov rastlinnej šťavy hneď z rána, to je pochúťka. Ach, dobré ráno, už zase v práci? Čas ráno, už takáto premávka vo vzduchu. Ajaj, veď tu letí kráľovná, včely sa roja, preto ten ruch. Hej, Vilko, počkaj! Poď so mnou, poď! Čo tu robíš, Vilko? Robím presne to, čo aj ostatní. Trepocem krídlami. Pekná hlúposť. A na čo? Maja, nespýtuj sa zbytočne. Úl bol taký plný včiel, že v ňom bolo zrazu horúco. Robíme vietor, aby plásty vychladli. Ach tak. Keď je prihorúco, začne sa vosk topiť a vajíčka sú odsúdené na smrť, rozumieš? Hej, Maja! Kam ideš? Ostaň tu! Veď sa neučíme lietať. Viem, ale keď trepocem krídlami, vynášam ma to hore.
predsa to zase zvládli, ale sú akési vystrašené. No veď mne je to jedno. Tá jamka v zemi, do ktorej na noc zalezie, má správnu teplotu. Oni si však musia vystavať úľa v ňom pekných pár tisíc izieb. Ticho, vy tam v poslednej lavici. Ako som povedala, najhorší nepriatelia včiel striehnú na nás v tme. Preto včeli nesmú v noci opúšťať úľ. Pamätajte si to, deti. Môžem sa niečo spýtať? No čo je, Maja? Kedy konečne budeme môcť odtiaľto vyletieť? Už týždeň nám to sľubujete. Áno. Staré včelie príslovie vraví, že skúsenosť je najlepšia škola. Musíš ešte vydržať. Keď všetko preberieme, pôjdete von a naučíte sa lietať. A kedy všetko preberieme? Čo znamená všetko preberieme? Ak budete pozorne počúvať dnes po obede. La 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 la, Maja ide lietať, Maja ide lietať. Teraz som ozajstná včela. Ideš lietať? Maja ide lietať, Maja ide... Prepáčte. Čo nedávaš pozor? Som tak veľmi vzrušená. Dnes budem prvý raz lietať. Veď to je výborné. Vyletím až hore k slnku. Tralalalala, Maja ide lietať. Sa tá Majka teší. Veď ja sa pamätám na svoj prvý let. Oj, ako to už bolo dávno. Lala, lala, zatrbocem krídelkami. Nik mi v tom už nezabráň. Tralala. Stoj! To ja? Počúvaj, nie si ty Vilko? Nie, ja som predsa Maja. Tak, myslel som, že si Vilko. Nie. Čo je? Choď ďalej, no choď. A čo je s Vilkom? Nič, malička, len choď. Dobre. Nože už ideš, veď si sa tak ponáhľala lietať. Prepáčte. Ale musela som najprv všetkým oznámiť, že dnes idem prvý raz lietať. Ešte som si aj krídelka vyčistila. Pozrite, ako sa mi liesknú. No tak poďte, deti, začneme. Poďte. Sme trochu vysoko však. No Maja, tak to skús. Áno, áno. Pomoc, padám. To preto, že chcela hneď lietať privysoko. Čudné. Niekto nám chýba. Vilko tu nie je. Ojoj, to je zvláštne. Ako to, že neprišiel s nami lietať? Neviete, prečo neprišiel? Možno ochorel. Och, Maja. Choď rýchlo za ostatnými, lebo ti uletia. Všetci sú už preč, Vilko. Tak prečo si sa ty vrátila? Prečo? Nemám ako si chuť lietať. To nie je pravda, veď si sa tak na to tešila. Veď mi ako my všetci. Ja som na vine, ja. Kvôli mne si tu zostala, lebo nemôžem lietať. Zostala si tu kvôli mne, je to pravda však. To je jedno, prečo som tu zostala. Prečítam ti nejakú rozprávku. Vedela si, že sa bojím lietať, lebo to neviem. A preto si sa vrátila však. No len si nenamýšľaj. Že neviem lietať? To nie sú iba výmysly. A okrem toho má pravdu staré príslovie, že priateľ je vzácnejší ako poklad. Zdá sa, že včelie deti sú dnes na prvom výlete. Ale nevidím medzi nimi našu malú Maju. Že by ju boli zasa za trest zavreli doma? To ma veru zaujíma. Opýtam sa učiteľky Kassandry. Hopsá! Hop! Hopsá! Hop! Hopsá! Hop! Hopsá! Hop! Hop! No, to sa čudujete, moja milá, však my lúčne koníky však nemáme prázdno v hlave. A kdeže je teraz naša malá Maja? Hopsá! Hopsá! Čo sú to za spôsoby pri rozhovore s dámou robiť kotrmelce? Tomu vy nerozumiete, moja milá. Mám nepokojnú krv a som veľmi temperamentný.
Ak chápete, čo tým myslím. Iste Maja zase niečo vyparatila. Je to milé stvorenie, ale veľmi samopašné však. No. Teraz ešte trocha peľovej polievky. Pomôžem ti aj lietať. Nie, už nevládzem, idem prasknúť. Ale čo, takú myštičku polievky ešte do seba dostaneš? Otvor ústa, no. Už nemôžem, Maja, je mi zle. Čo je, Vilko, čo sa ti stalo? Mám plné brucho, ide mi prasknúť. Maja si myslela, že nemám dosť No lietať, tak toto. som musel všetko pojesť. Maja. Hej, hop, hopsa. Hop, hej, hop. No prosím, veď to je moja malá priateľka. Hopsa. Blahoželám ti, Maja, k tvojmu prvému letu. Aká je sústredená, vôbec ma nepočuje. Ako to tu vonia, to sú iste kvety. Tie sú ale krásne. Dobrý deň, kvety! Ja som Maja. Maja! Maja, kde si? Už idem, ponáhľam sa, hneď som pri vás. Celkom pekná robota zbierať med. Oj, najprv. To je krásne. Pozrime sa, to je iste púčik. O! Hes, to je môj pútik, choď preč, odíď. Neslýchané, slušnému človeku hodiť medový hrnček o hlavu. Veď to som nie na schvál. Haló, je tu zase niekto? Pozor, idem dnu s hrnčekom. Hej, ale zbierať med je ťažšie ako ho lízať. Raz hádam len môžem. Nemali by sme maškrčiť? To je dobré. Veď kto už má plný hrnček, môže aj ochutnať. Ukážem všetkým, koľko som nazbierala. To je krásna vôňa. To je ťažké. Mala by som prestať. Ak nazbieram viac, vylejem. Nikto mi nepovedal, že to bude také ťažké. Jo, je to naozaj ťažké. Trošku si tu odpočiniem. Môj hrček! Konár sa zlomí! Ja som úsenica a nie konár. Ty si ale... Tak čo? Maja, už si zažila svoj prvý pád? Kto sa to zo mňa smeje? Niekto tu povedal Maja? To som bol ja. Dovolil som si zasmiať sa na svojej malej priateľke. Mňa sa nemusíš báť. Ja som koník Flip a tvoj dobrý priateľ. Hopsa! Hop. A veľmi dobre ťa poznám, Maja. Ty mňa? A kde si sa skrýl? Tu hore, na liste. Nemôžeš pokojne stáť, keď sa so mnou zhováraš? A teraz mi povedz, odkiaľ ma poznáš. Poznám ťa už odvtedy, čo si vyliezla z plástu. Čo od môjho narodenia? Veru tak? Hej. Ale keď sa s niekým rozprávaš, nemal by si stále skákať, nemyslíš? Ja to už mám po zvyku, preto som ručný koník. Hopsa, hej, hopsa, hej, hop. Hop, hej. Okrem toho, že skáčem a rád jem trávu, nemám veľa roboty. A preto ťa so záľubou pozorujem. To sa nerobí. Neboj sa, za to ti aj pomôžem, keď sa dostaneš do ťažkostí. A to sa dostaneš, lebo ty si veľmi zvedavá. Ahoj, Maja. Veď počkaj.
mi, aby z nich med nevytiekol. Tak, deti, dnes ste sa teda naučili zbierať med. Bavilo vás to? Nemá však zmysel nazbierať ho toľko, čo Maja. Džbán je potom ťažký a nevládzete ho uniesť. No a čo, veď všetko sa nedá naučiť na prvý raz. To by mala aj Kassandra vedieť. Veď nikto múdry z neba nespadol. Všetko chce predsa svoj čas, no nie? A pamätajte si, pri lietaní treba dávať pozor na pavúkov a ich sieť. Pavúk je náš najhorší nepriateľ. Kde je zasa Maja? Veď čo sa jej obrátim chrbtom, už je preč. Tam letí! Stále robí hlúposti. Aha, ako sa to trasie, keď do toho ťukne. Maja! Maja! Už aj poď sem! No to dieťa je ale... Ja tu som. Chyťte ma. Bola to Maja? Letí rovno do pavučiny. Maja! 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 Práve som vysvetľovala, aby ste sa mali na pozor. Maja! Pavučinou. Maja! Zasa nebolo. Maja! Maja! Zostaň tu! Maja, prestaň vysrájať! No! Maja, to nepočuje! Maja! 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 Ty, to bolo len tak. Čo? Ach tak, to si ty, Filip. Vieš, aké to bolo nebezpečné? Nie, čo také? Nevidela si tú pavučinu? Čo je to vlastne? Ja nie som tvoj učiteľ. Opýtaj sa Kassandry. Hopsa! Hej! Hop. Hopsa! Hop. Čo sa mám spýtať Kassandry? To je ale smiešný Maja! koník. O? Tak sme zase tu. Pekne pomaly, aby ste nerozliali med. Pozor, pomaly. Tak usilovne som zbierala, teraz nemám nič. Nedám sa predsa vysmiať. Nazbieram hrnček ešte raz doplna. Oh nie, už nemám chuť. Kotrmelec! Urobím kotrmelec! Čo sa to vlastne so mnou porobilo? Prečo odrazu nemôžem lietať? No toto? Prečo som tu sama? Teta Kassandra! Teta Kassandra, kde ste? Teta Kassandra! Teta Kassandra! Nemôžem už lietať. Čo mám robiť? O chvíľu sa zotmí. Čo bude so mnou?
Aha, Maja, čo sa ti prihodilo, čo? Flip, to si ty? Aha, zmokli ti krídla. Sadni si mi na chrbát, poskáčeme si a raz, dva ti A čo vysknú. keď spadnem? A drž sa silno, teraz spravím najväčší skok. Raz, dva, tri. Len ďalej, výborne. Joj, krásne. Čo si ma štekli, Flip? Čo to štekli? Upsa! Nie tak vysoko. Upsa! Stoj! Tak čo, už máš krídla suché? Áno, už je to v poriadku, Flip. Počúvaj, čo povieš ostatným? Kde si bola? Prečo si sa tak dlho túlala po vonku, čo? No, pritom ti už nemôžem pomôcť. Musíš si poradiť sama. Tak dovidenia! Hej! Hej! Hopka! Čielka Maja ešte vždy nemá dosť lietania. Najradšej by letela čoraz vyššie, až k samému slnku. V ďalšom príbehu o včielke Maji sa dozviete, ako sa odrazí jej učiteľka Kassandra stratila. Pravda, že sa prihodilo ešte všeličo iné, ale to vám dnes neprezradím. Náš príbeh bude iste napínavý a veselý. Tak dovidenia na budúce.